hej, sedí. Má pauzu. No. Nemá, no. lebo jednoducho on keby sa nedrží, tak on spadne. Že on stále vie v izometrii. Že stále cvičí brucho, či sa mu to páči alebo nie. A izometria je oveľa lepšie, jak brušáky. Bo brušáky, to je koncentria. To ja robím systematicky nejaký pohyb. Ale že sval sa skracuje a tam som silný. Lenže izometria je o tom, toto je izometria. A to je náročné. Teraz bol na internete nejaký cvik, že majú tam, ja neviem, nejaké polohyby takto na bruchu ženy a prvý deň 10 sekúnd, 20 a už to ide, hej, a že na konci má bruchové a Coborová, čiak sa volá, tá fitnesska. Nie je to jednoduché. Takže žiadna pauza, on jednoducho pracuje. A potom je excentria, že mám tie gumy tak, že ma ťahajú vzadu, ja to musím brzdiť. Ale jednoducho je to silnejšie ako ja, ale spomalujem to. Nestiahnem to vzadu. To je dôležité. Takže žiadna pauza. Pracuje. Keď to chcem ešte stiažiť, dám ho viacej dopredu. Nie, dám ho viacej dopredu. Tieto ťahajú viacej a je to ešte horšie. Ale on je v podstate okrem si kopka nohami. Ešte stále je to pre ňo ešte v pohode. Keď si kopka nohami, dokedy nie je červený, ako keď tlačí na nočníku, tak je to OK. No poďme. Tu už končí sánda, že? Tu vidíte, už sa nohy vystrelí. No. Ale som presvedčený, že ešte aj na toto za chvíľučku zvykne a začne sa tu kopkať. Lebo vidíte, jak sa pokiaľ pekne? Pohoda. Je to tu. Ale už používa barličku, keby náhodou. Pro všechny prípady. Pohoda. Salamista. A cvičí. Stále cvičí. A teraz presne, je to o čom spal. Ťahol to dozadu, ale on to potom sa vráti. A robí celý čas. A kde kúpim taký opasok? U wrestlerov? No nie, normálne, poviem do cestov, do parku, tam je ten obchod so zdravou. Tie prášková strava pre kulturistov, tie proteíny a tak. Ešte si nespáva, že povieš zooprodukt, že tam to vyzerá jak na psi. Taký opasok predáva, ten šikovný kamarát mi ho nanituje, aby som tam mal tie koliečka, vybavené. Ja, aj to treba ešte, no. Tak do niečoho musíš uchytiť, ale horlezecké, to sa... A to sú nejaké také veľkosti, že treba si ten na S, tam je, že S? Tu mám XS, S, M, tuto je nejaký obrovský. Teraz neviem, XS je menšie ako S, že? On má XS na sebe. Ten je OK. Nie. Ten vám vydrží. No menšie, prečo? Ja keď som skoro v tej XL-ke, tak to je to vlastne hore noha. Ten to vám vydrží nejaký čas, ten indeskový. Áno, však on sa dá ešte zapnúť a neviem koľko. 13 € stojí. 13 €? Nity stoja pár centov. A to nitovanie komu dám urobiť? Jaká je to? To sa na to trúfne, no. Dobre, ja sám, ale... Prvá vec, zvládneš to sama. Druhá vec, tam deti opravujú... Topánky, nie? Nie, na to by som sa nespoliehal. Ja som chodil kade tade a neviem, že oni by to iba prišívali, nitovať to nebudú a nemajú také ihly, takže nie. Obuvník možno by to... Podľa mňa, kde je vôľa, tam je cesta. Však tam, kde robia kabele, nie? Nechcem ju tak spraviť. Nitujú, nie? Nechcem. Je to pre nich komplikácia. Už mu vadí. Takže my sa tu rozprávame 2 minúty, ale on pritom celý čas makal. A je to poznak podľa toho, že už je nervózny. A už sa niečo... Veci pre kone, kde ti robia? Ako? Veci pre kone, kde ti robia? Lenže takých je málo. Neviem, či na Slovensku je není jeden. Ale na čo? Ako povedzte mi na čo, keď máte doma určite nejakého kamaráta, poznáte, čo má vrtačku a chladí. Ale fakt, že hej, to fakt stačí na tie nity, len teda si to treba na 4 kúskoch vyskúšať niekde na niečom inom, čo nie je škoda. Jasné. No, lebo to je taká dosť hrubá koža, no. Teoreticky, keď tam dáš skrutky, tiež sa nič nestane. Ale bude tlačiť. Bude to vyzerať, nebude to tlačiť, prečo by to tlačilo? Keď dáš ploché hlavičky na tú stranu, kde je to k telu, a vonku budú normálne matičky a tiež to funguje. Tak nie. Dám ten nit, poklepem po ňom a je zatiahnutý. No, dobre, ale keby náhodou nie, jasne, sa dá, sú alternatívy na všetko. Áno. Som videla ináč, lebo mne sa pokazil koček v Egypte, tak mi ho Pavel opravoval SK páskami. A fakt, ináč my sme zháňali po celej Hurgade takú tú striebornú pásku, viete, čo sa s ním dá opraviť všetko, tak Egypťania nepoznajú takú pásku. Lebo neopravujú, oni kupujú nové, oni majú presne tak, nie, oni do rozpadne používajú a potom už nové nekúpia. Drž sa. Sme došli tam, boli nejaké egyptská žena neviem, či to bolo... No oni jedine, čo majú pásku, tak... Na vozíku to nemalo pneumatiky, normálne po betóne to tam tlačili a prešli vočom. Don't worry, it's Egypt.
Všetko v pohode. Pneumatiky sa nedajú kúpiť, tak prečo by sme ich kúpili, keď môžu tlačiť traja miesto jedného? Drž sa, nepadaj. Padneš na hlavu. Super, vidíš to. Druhý brúšeky sám teraz, no tak medzi nami. Lebo touto rukou sa drží, ale tým, že on môže zohnúť, tak si to ani moc nepomôže. A robí teraz sám. To je tiež trošku upgrade na to, čo ste robili, čo je super na pohľad, čo by za to dali iné mamičky, možno keď je vaše video na YouTube, tak si vrát. Tiež by som to mohla aj takto. Ale na druhej strane je to o ničom. Je to málo. Je to stále málo. Vieš, ja sa teším, že niečo robí. A ja som to na to, aby som povedal, že dobre, super, ale dá sa to ešte lepšie. Môže byť aj lepšie, no presne. A od toho, ako dobre to robíte, od toho záleží, kedy bude... Áno, však jasne. A tak ja to tak zo srandy hovorím, že ma za všetko sprdne, ale ja som rada. No drž sa, ty máš dosť energie na kopanie, ale drž sa, drž trošku. A toto je sen každého terapeuta, že nebudem musieť nič robiť a pacient ho pri tom sa potí. Sen každého terapeuta. Lebo brúšaky... Predstaviť, že celý život proste stále spieraš čosi? Vieš, ako by vyzerali tie ruky, keby to bol tento Vojtovec? No to je jedno, ale ako Vojtu by som toho neprietol, lebo Vojta je tak postavený. Ale už sa týka potom klasické rehabilitácie, tak tam je potom problém, lebo ten človek je zničený, ale reálne nikomu nepomohol. On sa môže snažiť, ale robí to s tým dieťaťom on to za ňo robí, čiže on mu pomôže trošku, lenže... Ježiš, ja si spomínam, keď sme po návrate z Renony cvičili s malým. Ja som bola unavená zo zabávania malého, manžel bol unavený z toho cvičenia a presne, vôbec sme mu nepomohli. 2 dospelí ľudia unavení z niečoho, čo im vôbec nepomohlo. Pauza. Opala.